Ahoj, kto si? Ahoj, som Janka Medunová z Trenčína. Janka Medunová z Trenčína, si strieborná v akej kategórii? Bikini fitness ženy. Open. Open. Treba to dodať, lebo open kategória je vždy veľmi ťažká kategória. Ako si spokojná s výsledkom? Veľmi, veľmi sa teším, neviem to popísať, tie emócie. Ceny čo? Super. Jasné, že super. Čo budeš jesť? No tak teraz si dám višňovú makovú tortu, ktorú mi moja najlepšia kamarátka upiekla a potom asi prvá zastávka bude McDonalde. No a potom uvidíme, že čo sa do mňa zmestí. Ale sladkosti, určite sladkosti, tie mi chýbajú najviac. Jasné, chápem ťa, aj mne chýbajú. Aké sú teraz ambície tvoje na túto sezónu a do budúcna? Tak na túto sezónu ešte budem absolvovať o 2 týždne majstrovstva Slovenska v Nitre. Asi aj v ženách, aj v masters, čo sa teda teším, že už tam budem s takými vekovo bližšími dievčatami alebo ženami súťažiť. No a potom uvidíme na jeseň, čo prinesie. Nejaké tvoje vzory? Moje vzory? Zo Slovenska Veronika Gulašová sa mi páči veľmi. Tmavovlásky. Si vyberajú tmavovlásky. Áno. Mám smol. Ok, chápem. Ďakujem. Dobre, čo sa ťa ešte spýtam? Nepustím ťa hneď jesť. Ani piť. Povedz mi, kto je tvoj tréner a za aký klub súťažíš? Iveta Chrčanová je trenérka, súťažím za Ivet Fit v Nitre, ale vlastne trénujem tým, že som z Trenčina, tak trénujem v Trenčine. Chceš sa niekomu poďakovať za podporu? Všetkým mojim blízkym, ktorí ma doteraz podporovali a budú podporovať, veľmi pekne ďakujem. A my ti ďakujeme za rozhovor, prajeme veľa úspechov. Čau. Ďakujem, ahoj. We'll be right back.